Dobrý deň, priatelia. Vítam vás zo Sliača. Za mnou vidíte nové ihrisko spravené. Ako by sa vám páčilo bývať tu, mať takéto nové ihrisko s detičkami na dosah? Dnes vás pozývam na prehliadku pekného, komplet zrekonštruovaného trojizbového tehlového bytu s balkónom v bezprostrednej blízkosti tohto ihriska. Takže hľadáte pre seba a pre svoju rodinu väčší priestor, dve izby, obývačku, kuchyňu, proste kompletný tehlový byt s balkónom a ihrisko na dosah? Poďte sa so mnou pozrieť na video prehliadku tohto bytu. Nech sa páči. Tak ako, priatelia, páčil sa vám tento trojizbový tehlováčik? Viete si predstaviť umiestnenie vás a vašej rodiny do každej z izieb? Ak vás to zaujíma viacej, pošlem vám predohliadkové video, kde sa dozviete ešte viacej inform. A samozrejme, môžeme si dohodnúť obhliadku naživo. V byte žijú tiež malé detičky, takže termín si musíme dohodnúť po dohode všetkých strán. Ale viac menej nie je problém ráno, po obede alebo večer. Teším sa na obhliadku. Ak budete mať záujem, volajte, píšte. Igor Ambrózy 0948 22 44 24 alebo mail igor@ambrozy.sk. Vidíme sa naživo. Pekný deň vám prajem.